Ahoj, čo to robíš? Ešte pozerám také super video, ako mačka hrá na husliach. Vieš o tom, že to video je AI? AI? No, že to video vygenerovala umelá inteligencia. A to ako mám zistiť? Napríklad dneska sa u nás na škole koná Deň bezpečného internetu. To znamená, že na každej hodine sa bude rozoberať niečo s internetom? A nielen to, taktiež sme sa zapojili do celoslovenskej súťaže. Tak sa poďme spýtať našich žiakov na ich názor na dnešný deň. Dnes neradia rodičia deťom, ale deti rodičom. A teraz sa ideme spýtať našich 8-čok na názor. Ahojte. Tak, čo si myslíte? Čo by ste poradili rodičom ohľadom internetu a bezpečnosti? Tak, podľa mňa by určite mali rodičia kontrolovať čas, ktorý deti trávia na mobilných telefónoch, lebo ho majú podľa mňa akože dosť vysoký, takže... No tak, ak nechcete, aby sa vašim deťom smiali, keď budú väčšie, tak nedávajte ich fotky na verejné sociálne siete. Ďakujeme veľmi pekne. Teraz sa ideme spýtať na názor našich deviatakov. Čo by ste odporúčili svojim rodičom ohľadom bezpečnosti na internete? Tak aby viac kontrolovali deťom sociálne siete, s kým si píšu a viac ich kontrolovali. Ja osobne si myslím, že je dôležité, aby rodičia dávali pozor, na aké stránky sa deti prihlasujú a možno aké videá pozerajú na tých stránkach, lebo to môže mať veľký vplyv na to dieťa a byť o krok v dnešnej dobe dôležité. Ďakujeme. Ďakujeme. Teraz sme tu s našimi piatakmi. Poďme sa ich tiež spýtať na názory. Čo by ste poradili rodičom o internete a bezpečnosti? Ja si myslím, že keď nám povedia, že máme odložiť mobily, tak by ich mali odložiť aj oni, lebo dospeláci sú moc dlho na telefóne. Ja si myslím, že aby neposielali nás deti fotky na internet, keď s tým nesúhlasíme. Aby nám išli príkladom. Presne, ďakujeme. Ďakujeme. Teraz sa ideme opýtať našich siedmakov. Čo by ste odporúčili svojim rodičom ohľadom bezpečnosti na internete? Aby neklikali na podozrivé linky v e-maili. A aby používali buď YouTube alebo umelú inteligenciu na to, aby boli múdrejší a tak ďalej a tak ďalej. Ako som mohla uveriť takémuto videu? Tak čo, už vieš rozdiel medzi AI a normálnym videom? Áno, už som sa to naučila. Vďaka dnešnému dňu. Čo hovoríš na rady od našich spolužiakov? Tak tie by ste si mali pozrieť vy, rodičia. Na našich sociálnych sieťach, Instagramovej, webovej a Facebookovej stránke. Takto to vidíme my, Sulkováci.